Dobrý deň, rada by som vám predstavila tento pekný, moderný, netradične riešený 5-izbový rodinný dom v Bratislave v mestskej časti Rača-Krasňany. Ak máte radi prírodu a hľadáte rodinný dom v Bratislave, táto ponuka by mohla spĺňať vaše požiadavky. Príďte sa pozrieť, rada vás touto nehnuteľnosťou prevediem na osobnej obhliadke. Teším sa na vás.